V tomto videu si rozoberieme 4 základné typy vzťahovej väzby. Pre tých, ktorí nevedia, vzťahová väzba je štýl, ako sa prejavujeme vo vzťahoch, nielen partnerských, ale aj v rodine, v škole alebo v práci. Povieme si, aké majú rôzne väzby dopad na kvalitu našich životov, dĺžku vzťahov a celkovú kompatibilitu s ostatnými ľuďmi. Je dobré o týchto štýloch vedieť, či už aby sme ich rozpoznali u seba alebo u svojich najbližších. Teória vzťahovej väzby je pomerne dobre preskúmaná a je tu už niekoľko desaťročí. Prvýkrát bola sformulovaná v roku 1958 Johnom Bowlbym. Neskôr sa k nemu ešte pridala Mary Ainsworth a teória sa čoraz viac postupom času prepracovávala a stávala sa predmetom výskumov, ktoré dokazovali dopad primárnej osoby, respektíve opatrovníka, väčšinou matky, na dieťa a na jeho neskorší vývin a na život v dospelosti a ako sa formujú jeho vzťahy v populácii. Vzťahová väzba je niečo, čo má úplne každý. Rozlišujeme 4 základné typy. Prvý, najrozšírenejší, je bezpečná vzťahová väzba. Tento štýl štatisticky reprezentoval okolo 50% populácie, ale za posledných 20 rokov toto číslo začalo drasticky klesať. Takže viac sa prejavujú kombinácie bezpečnej vzťahovej väzby s inými. Bezpečná vzťahová väzba sa vyvinie väčšinou v dlhodobých stabilných vzťahoch, a tá sa potom prenesie na dieťa vychovávané v domácnosti a takéto dieťa má najväčšie predpoklady na budúce zdravé vzťahy. Bezpečná vzťahová väzba sa vytvorí v domácnosti, kde je zdravý model komunikácie medzi členmi rodiny, kde prevažuje prijímajúci prístup, keď členovia prejavujú svoje potreby, emócie, čo v podstate znamená, že keď dieťa prejavuje svoje nálady a emócie, keď komunikuje plačom, nepohodou, hnevom, radosťou a všetky tieto emócie, či už pláč alebo radosť, sú u dieťaťa pozitívne, povzbudzované a príjmané. Členovia sa snažia interpretovať, že čo dieťa asi teraz môže potrebovať, hovoria s ním vždy so snahou sa na neho naladiť, napojiť a dieťa vlastne vyrastá mysliaci, že ja sa môžem spoľahnúť na svojich opatrovníkov, moje potreby a emócie sú akceptované, za všetkých okolností som vždy vypočutý a moje potreby sú uspokojené. Je pre mňa bezpečné vyjadrovať svoje emócie a potreby pred druhými a viem vyjednávať o svojich potrebách. Môžem bezpečne komunikovať. Toto sú veci, ktoré dieťa si zafixuje v takejto domácnosti. Rodina s bezpečnou vzťahovou väzbou takto učí dieťa nastavovať si primerané hranice. To znamená, že ak sa dieťa cíti nekomfortne, rodič s ním môže mať o tom diskuziu, aj keď v rámci zdravej väzby vedia správne navnímať, aké hranice majú tomuto dieťaču nastaviť. Dieťa vyrastajúce v takomto prostredí má oveľa funkčnejšie vzťahy v rodine a v budúcnosti, neskôr v priateľstvách a partnerstve, na rozdiel od ostatných menej bezpečných vzťahových väzieb. Je to hlavne preto, že dieťa dostalo veľmi veľa zdravého programovania v samotnom detstve. Tu ešte chcem povedať, ak zbadáte sami seba v tých nasledujúcich menej bezpečných vzťahových väzbách, tak to nie je žiadna diagnoza alebo porucha osobnosti, alebo to nie je niečo s vami v neporiadku navždy. To sú len proste vzorce chovania, ktoré sme sa naučili v rannom detstve o vzťahoch s druhými osobami, ktoré sa nám naprogramovali, pretože to boli naše prvé skúsenosti o láske, o spoliehaní sa na druhých ľudí, čo očakávať od komunikácie a toto sme sa naučili na základe prvých skúseností na tomto svete od našich najbližších opatrovníkov.
keďže oni boli tí, ktorí formovali tieto prvotné programy v našich hlavách. Keď sa teda zbadáte v niektorej charakteristike, to nie je vaša chyba a ani to z vás nerobí zlého človeka, iba to znamená, že ste sa v detstve naučili nejaké nezdravé vzory, ktoré nie sú trvalé. Tieto vzory sa väčšinou zapisujú do človeka v období od 0 až do 2 rokov života, teda to hovorí teória, ale je ich možné meniť na základe iných skúseností, neskôr v živote človeka, ktoré nadobudnete v neskorších fázach života vďaka mozgovej neuroplasticite, ktorá si dokáže predprogramovať tieto vzory. To znamená, že ak naozaj chceme tieto vzory zmeniť, tak určite je to možné a žiaduce. Späť k tým typom. Druhým hlavným typom je tzv. Úzkostná vzťahová väzba. O nej hovoríme vtedy, keď ide o jednotlivca, ktorý má veľký strach z opustenia, ktorý ako dieťa sa takýto jednotlivec s nejakou formou nepredvídateľnosti stretol. A to viedlo k tomu, že takýto jedinec má nedostatok tzv. Oporných bodov vo svojej pamäti, alebo po anglicky tzv. Objects of permanency. A je to v podstate, že má nedostatočný počet opakovaní určitých vzorov na to, aby ich tento jednotlivec ukotvil v pamäti a vytvoril si tak ten konkrétny vzorec, podľa ktorého bude pristupovať k svojim vzťahom. Dajme si príklad, že obidvaja rodičia sú milujúci a starostliví a majú aj zdravé vzťahové väzby, ale neboli prítomní a k dispozícii dieťaťu po celý čas. Takže aj keď boli tam, ale pozornosť a starostlivosť neboli vždy tomu dieťaťu dané z akýchkoľvek príčin. V tomto prípade je pravdepodobné, že takéto dieťa je úzkostne naviazané. Mohlo ísť aj o viac plačlivé dieťa, alebo mohli nastať rôzne vonkajšie okolnosti, keď dieťaťu nemohla byť venovaná plná starostlivosť, ale len základná, ak mala matka napríklad viac detí a podobne. Otec v práci, odloženie k starým rodičom a podobne. Opakovanie týchto chvíľ starostlivosti a zniženej starostlivosti spôsobili vytvorenie pocitu opustenia. Takýto jedinec si toto striedanie spojí s úzkosťou, ktorú pociťoval vo fáze zníženej starostlivosti. A v dospelosti sa takíto ľudia cítia opustení, vylúčení, osamotení, majú tendenciu si po zníženej pozornosti zo strany druhého človeka predstavovať, že nie sú dosť dobrí pre neho, že nemá ich daný človek rád, že sa na neho vykašľal a ako výsledok tohoto hlbokého zranenia majú títo jednotlivci sústavný pocit odpojenia od osoby, respektíve nenapojenia sa na tú druhú osobu, neustáleho strachu, že niekoho stratia a môžu si hneď vytvárať rôzne závery, že niekto chce s nimi skončiť vzťah a podobne, aj keď tá daná osoba vôbec nechce. Takisto môžu prejavovať neprirodzené chovanie, ktorým si budú chcieť udržať toho daného človeka a jeho blízkosť, ako je napríklad neustále kontaktovanie, telefonovanie, písanie, kontrolovanie a vo všeobecnosti sa môžu chovať tak, že narúšajú zdravé hranice toho druhého jednotlivca vo vzťahu, pretože sa hrozia toho, že môžu toho človeka stratiť.
A ak niekto cíti takéto úzkosti, tak táto úzkosť je vlastne odpoveď na ich takúto traumu z detstva. Ďalším typom je odmietavo vyhýbavá vzťahová väzba. Je to takmer opak tej predchádzajúcej úzkostnej vzťahovej väzby. Väčšinou jedinci vyrastali v domácnosti, kde sa emóciám neprikladal význam. To znamená, že v domácnosti nebol dostatok emočných prejavov, či už slovných alebo fyzických. A ešte je tam aj to, že keď už aj boli nejaké prejavy, tak tie prejavy neboli dostatočne konzistentné, že nebolo to bežné, bolo to niečo výnimočné. Napríklad domácnosť, kde sa neprejavovali city slovne alebo nejaké objatia, pohľadenia, keď dieťa plakalo, tak sa nechalo vyplakať, lebo však je normálne, že deti plačú. A tento nedostatok blízkosti, či už fyzickej alebo emočnej, vytvorí v dieťati vzorec, že ja sa nemôžem spoľahnúť na svojich opatrovateľov a musím sa nejakým spôsobom sám upokojiť, vysporiadať so svojimi emóciami a musím sám prestať plakať, lebo ma aj tak nikto nepríde utišiť a podobne. Tento typ ale nemá možnosť zrovnania, ako má ten úzkostný typ, lebo vyhýbavý typ to nikdy nemal možnosť zažiť. Nie, že nikdy, ale bolo tých situácií tak málo, že jednoducho nezafixovalo sa mu to v tej programovacej pamäti. To znamená, že keď dieťa nemá svoje potreby naplnené príliš dlho, tak také dieťa si vytvorí v hlave vzorec, že niečo je so mnou v neporiadku a dieťa si za to vytvorí v sebe taký pocit hanby a ako výsledok si dieťa povie, že ja sa musím vzdialiť od ľudí a stať sa hyper nezávislý, pretože ja sa nemôžem na nikoho spoľahnúť, aby uspokojil moje emočné potreby. Títo ľudia s vyhýbavou väzbou väčšinou pôjdu až tak ďaleko, že si budú vždy držať od ľudí odstup, takzvané od tela, pretože sa boja byť zraniteľnými pred druhými ľuďmi, aj keď je vo svojom vnútri veľmi túžia po emocionálnej blízkosti a to, že ju nedostávajú kvôli vyhýbaniu, je práve takéto sa vracanie k tomu pocitu, čo zažívali v detstve, ktorý nie je uspokojujúci, ale je im veľmi známy. Ten pocit tej samoty a tej individuality. Preto oni aj stále dookola aplikujú tento vzorec, pretože majú strach z takého odmietnutia, preto radšej sa sami stiahnu. Často nevedia komunikovať druhému človeku, že potrebujú taký svoj priestor. Preto keď sa náhodou rýchlo zblížia s niekým, tak majú tendenciu sa stiahnuť. Potom, keď už ten tlak opadne z tej blízkosti na nich, tak znova sa priblížia alebo sa pokusia priblížiť náhodným kontaktovaním alebo podobne. Ale to až keď znova trošku vychladne ten vzťah. Potrebujú takzvaný ten svoj priestor. Nechcú sa cítiť zraniteľní za svoje emócie. A preto aj na ne pozerajú ako na takú slabosť. V domácnostiach, kde takáto väzba vznikla, mohlo dochádzať aj k aktívnemu zahambovaniu emócií. To znamená, neplačuj, si veľký chlapec, nikto nie je zvedavý na tvoje vresky a podobne. Takéto dieťa si ukotvuje emócie ako slabé, a aj tak, že nič nimi nedosiahne, keď ich prejaví,
keď budem plakať, nie je dôvod preto sa spoliehať na druhých. Niečo je vo mne zlé asi, lebo sa mi nejako nedarí naplniť moje potreby.